Festival Tehláreň je teda kultúrne podujatie, ktoré sa teda tradične organizuje v nejakých starších opustených budovách, ktorým dávame teda nový život. Často je teda posledná šanca na to ju navštíviť. Dávame priestor primárne mladej začínajúcej tvorbe, či už je to výtvarníctvo, performery alebo performerky, literárni tvorcovia a tvorkyne, hudobníctvo, zameriavame sa tak široko teda na to umenie a častokrát teda ľudia k nám chodia vystavovať alebo účinkovať úplne poprvýkrát. Tu si to vyskúšajú v takom príjemnom komunitnom prostredí. My všetci tímovo teda fungujeme na báze dobrovoľníctva, takže celý náš tím to robí dobrovoľne a taktiež sa k nám potom teda hlásia ľudia zvonku, ktorí majú záujem dobrovoľničiť. Býva to teda pred festivalom, často nejaký mesiac alebo pár týždňov, kedy spoločne upratujeme tie priestory a potom teda sa nám hlásia na podujatie priamo, kde už je to nejaká koordinácia návštevníctva, pomoc s výstavbou stageov, pomoc pri inštalácii výstavy, pomoc na dozeranie celkového chodu toho festivalu. Takže oni sú potom taká ako keby tá tímová predĺžená ruka, ktorá zabezpečuje to, aby teda ten festival prebehol bez akýchkoľvek problémov. Mne to primárne robí radosť niečo organizovať, niečo tvoriť, byť niečoho súčasťou a práve pri tej tehlárni je to akože byť súčasťou niečoho, čo naozaj prináša mnohým ľuďom veľa, či už tým ľuďom, ktorí tu účinkujú, alebo teda tým, ktorí tu prichádzajú. Takže mňa to baví hlavne po tej ako keby osobnej stránke, že dokážem aj tá moja nejaká pomoc priniesť teda na tú kultúrnu scénu niečo viac, až dokážeme teda poskytnúť ten priestor viacerým ľuďom.